Dobrý deň, vítajte pri našom teste a porovnaní masážnych kresiel. Dneska sa zameriame na 3D masážne kreslá v strednej triede. Konkrétne tu máme model Damico Vento 3D a model Damico Lusso 3D XXL, ktoré už možno napovie aj aký je medzi nimi základný rozdiel. Ako vidíte, obidve kreslá v princípe začínajú rovnako. Máme tu dotykové ovládanie, cez ktoré si kreslo viete zapnúť. Po zapnutí nastáva sken postavy a po naskenovaní kreslo si vás precízne načíta. 3D kreslo si dokáže načítať hĺbku, aj tvar, krivku, krku, ramien a tie následne vie premietnúť do každého programu, ktoré poskytuje. To isté máme aj u kresla Damico Lusso, ktoré máme tu. Štandardom u všetkých masážnych kresiel Damico sú funkcie ako Zero Gravity, čo je poloha bezťažová. To kreslo sa úplne zakloní a poloha je taká, že nohy idú smerom hore, trup smerom dozadu, nohy sa odkrvia. V tejto polohe je masáž ďaleko príjemnejšia, ale zároveň aj intenzívnejšia. Kreslo takisto dokáže zamerať si postavu, výšku a u tohto modelu máme aj elektrické vysúvanie nôh, ako vidíte, a kreslo nohy vysunie a prispôsobí dĺžke užívateľa. Toto kreslo nazývame XXL nie náhodou, je to kvôli tomu, že je to v tejto cene jediný model na trhu, ktorý bez problémov dokáže využívať aj osoba cez 2 metre a má nosnosť 120 kg. Okrem toho, že sa tu zmestí vysoký človek, tak je ďalšia výhoda to, že časť na nohy je otvorená, čo umožňuje aj osobám s väčšími chodidlami, aby si tu pohodlne nechali masírovať nohy. Uzavretý systém na nohy, ako vidíme u modelu Venta, tak ten má obmedzenia väčšinou do takej veľkosti 45 až 46. Medzi ďalšie funkcie, ktoré šetria priestor a miesto, je funkcia Zero Space. Zero Space znamená, že za masážnym kreslom nepotrebujete veľa priestoru, bežne stačí 5 až 10 cm. Kreslo sa efektívne posúva smerom dopredu. Nie je to ako u starých modelov, kde ste potrebovali viac ako 70 cm priestoru, ktorý sa nedal ináč využiť, len na to, keď sa kreslo pustilo. Prečo si vybrať jedno alebo druhé kreslo? Samozrejme, model Lusso má výhody, že je pre tie väčšie postavy určené, ale má o niečo jednoduchší typ mechaniky, ktorá nie je poháňaná intenzita motorom 3D, ale je na vzduchovom vankúši, čiže je to akoby vzduchový podvozok na aute, ktoré vysunie, zasunie hlavice a tie potom pracujú v tej intenzite, akú nastavíme. U kresla Damico Vento si môžete pozrieť priamo, kreslo počas masáže prispôsobuje a mení intenzity. Čiže viete, uberá, priberá a podľa toho, akú techniku konkrétne robí a v akom mieste je, dokáže okamžite dynamicky riadiť a regulovať silu. To sa dá najlepšie potom vyskúšať aj v jednotlivých programoch. Máme tu program pre seniorov, soft, ktorý je jemnejší a preto toto kreslo odporúčame pre ľudí, ktorí chcú jemnejšiu masáž, aj pre seniorov, nepotrebujú nejakú extra veľkú výšku postavy, čiže rátame, že do 190 cm. Aj toto kreslo má zvýšenú nosnosť, 115 kg a je to jedno z najpredávanejších kresiel nielen pre súkromné osoby, ale takisto aj na komerčné prevádzky, ako sú hotely, wellnessy, barbery, dávali sme to pre telekomunikačné spoločnosti, takže naozaj toto kreslo je top medzi tej strednej triede. Určite každého poteší funkcia vyhrievania, infra. Majú takisto každé masážne kreslo, vybrané masážne kreslá majú vyhrievanie aj na nohy. Samozrejmosťou je v oblasti krížov. U tohto modelu Lusso, ako som už spomínal, máme k dispozícii viacej masážnych programov. V porovnaní toto kreslo má 24, Vento má 12, ale ako som vravel, toto kreslo tým, že je stavané aj na väčšiu postavu, väčšiu nosnosť, tak pracuje s väčšou intenzitou. Preto, ak môžeme odporúčiť, keď sa rozhodujete v strednej triede, vyberáte si kreslo Vento, jednoduchšie povedané, ľahké nastavovanie, program jemnejší, môže to byť ozaj pre seniorov, pre chlapov, pre ženy, naozaj je to kreslo, ktoré sa dá ľahko regulovať. Ak je toto kreslo malé, u chlapov hlavne šírka ramien, výška alebo veľkosť chodidla, jednoznačne berte Lusso. Lusso je kreslo, ktoré
sme predali zákazníkovi, čo mal 207 cm a 50 chodidlo, bez problémov doma využíva. Takže také kreslo ozaj nenájdete inde v ponuke a ak nemáte možnosť si to prísť k nám vyskúšať, skúste sa zamyslieť, čo preferujete a podľa toho si vyberte. U všetkých masážnych kresiel nájdeme vstavené reproduktory. Ich kvalita samozrejme závisí od kategórie a kresla a v ktorej triede sa pohybujeme. Reproduktory napárujete s telefónom cez Bluetooth, takže si môžete púšťať vlastnú hudbu a spríjemniť si takisto masáž. Ešte u niekoho rozhoduje možno aj vec dizajnu a farebných kombinácií, takže podľa toho si to zlaďte do domácnosti. Výber je už len na vás. Pozývam nás do našich showroomov. Buď si kliknite a navštívite tento konkrétny showroom v Bratislave na Zlatých pieskoch, alebo príďte k nám do Trnavy. Obidve kreslá máme na každej tej prevádzke a v iných prevedeniach. Takže tu v Bratislave máte inú kombináciu farebnú, v Trnave máme inú farebnú kombináciu. Je len na vás, kde to máte bližšie, čo chcete vidieť, príďte vyskúšať. Kresla máme bežne skladom, doprava zdarma pre celé Slovensko, ako vždy platí. Takže www.damiko.sk, moje meno Stanislav Čaklovič, tešíme sa na vašu návštevu.